Volám sa Bear Grylls. Vediem túto skupinu jedného človeka cez tmavý les západného Slovenska. Poďte, ideme. Pozor, pán kameraman, poďte. Moment. Toto je výborná rastlina. Tu dávam veľa energie a chutí vynikajúco. Dajte si, aj vy potrebujete dodať energiu. Poďte, natrháme si trošku viac. Dáme do vačku. A ideme ďalej, čo to je? Počkajte, ulovím vtáka. Dajte mi kameru. Kde je? Mám ho! To je on. Je tu. Živý. To je už mŕtvý. Pozrite. Dodá nám veľa energie. Na zajtrajší deň. To si zoberieme do sebe. Poďme. Mladá húština. Hľadajte nejaké bobule. Potravu. Už vidím most. Poďte, zachránime sa. Poďte. Trvalo nám to 4 dní, ale predsa som to dokázal. Poďte, ideme. Zachránime. Som späť. Pamätajte, príroda je priateľ a nie nepriateľ. Vidíme sa na budúce.